No a potom som pribehol ja, hej, a že jedna kopačka do hlavy, hej, a potom pravý hák pod bradu, pravý hák, a potom deska po hlavy, normálne za sekundu bol dole. Sergej, prestaň si vymýšľať, bola som pri tom. No áno, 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 ale vieš, ty si bola v šoku, tak tvoj mozog to videl skreslené. Počúvaj, ty koľko máš rúk? No minimálne 3, na každú situáciu 1. A keď si budeš robiť zo mňa srandu, tak na budúce ti život nezachránim. O, to neviem, či prežijem. Sergej! Seru, kamarát. No ako sa máš? Čo robíme dnes večer? Dáme nejakú action? Peklo na zemi? Dnes relax. Relax? Jasne. No tak Sofia nalémuje jeden na mňa. No, čo piješ? Nie, teraz na mňa. Dobre, platím, ja dám si džús. A dievčatá, vy čo, vínko? Dobre, tak mu daj ten jablkovo cviklový. Teraz to všetci šalejú. Tak ja už asi idem domov. Prečo? Som unavená. Počkaj, a z čoho? Akože zo sedenia pri bare? Petra, veď raz za rok sa spolu niekam vyberieme a ty hneď odchádzaš. Ráno musím skoro vstávať. Sľúbila som mame, že s niečím pomôžem. No tak ja ťa odprevadím, dobre? Viem, kde bývam, netreba. Vzadu máš otvorené? Jasné. Díky. Čaute. Páči? Čau. Tekila. Tekila? Kam ideš? Počkaj, zostaň. Dáme si niečo. Čo? Zaslúžime si to. Naozaj nemôžem. Ale prosím ťa, musíme osláviť, že sme slávni, nie? Práve teraz, keď je ideálny čas. Zajtra si na nás nikto ani nespomenie. Nie, naozaj, zabávajte sa. Dobre, a keby sme išli niekam sami, akože ty a ja, to by sa ti páčilo viac? Lebo mne, hej? Nie. Ale, no, povedz, že by sa ti to páčilo. Nie. Prečo nie? Dobre, sľubujem ti, že dnes to bude bez lúpeže. Toto je malá dedina, pochop to. Tu nefungujú veci tak, ako si predstavuješ.